Na výstave v Palfio paláci sa stretli dve slovenské výtvarničky, ktoré majú k sebe blízko. Okrem spoločného veku a vzdelania ich spája aj podobný štýl maľby. Diela Mi, Sás a Petry Cepkovej vám dovolia nahliadnúť do sveta plného rôznych pocitov, farieb a fantázie. Svoju spoločnú výstavu nazvali mladé výtvarničky Symbolický koráb číslo 13. Názov vymyslela práve Mia Sás. Ale tá 13-ka v podstate nás fascinovala niečím. A stále sme to cítili tak, že chceme dať 13-ku. Ani nevieme prečo, lebo veľa ľudí si myslí, že 13-ka je v podstate nešťastné číslo, tak my sme to vlastne chceli vyvrátiť, že je to šťastné číslo. A v podstate tým, že sme dve, tak v podstate je to už loď svojím spôsobom a není to jeden výtvarník. Koráb číslo 13 je takým veľmi legendárnym korábom, na ktorom je veľmi dobre, aj keď sa trošku možno, že ľudia obávajú tej 13-ky, ale keď kormidľujú túto loď Mia Sás a Petra Cepková, nič zlého sa nemôže stať. Mia Sás rada experimentuje, preto aj jej tvorba má vždy inú podobu. Jej obrazy sú výsledkom pocitov, ktoré cíti v danom okamihu. Mia Sás je svojim vyjadrením, svojim výrazom taká subtilnejšia autorka, ktorá svoje porivy, tej svojej duše maluje trošku tak, ako som povedal, jemnejšie, tak ešte o čosi citlivejšie, ale citlivejšie tak, že viacej kreslí snom možno, ako tým, čo okolo seba vidí. Mám niekoľko cyklov nočných obrazov, kde som v podstate vyslovene sa zameriavala na to, aby som vyjadrila pocit samotnej noci, hej, ako v meste. Alebo dokonca v Petržalke, v sídlisku. Potom mám cykly, čisto iba čierno-biele cyklusy, ktoré sú vyslovene iba pohľadom na celé mesto, na Bratislavu. To sú mestské časti. A potom som sa veľmi zaoberala v podstate niečím takým ako snom. Niečím snovým ako surrealisti. A tam už je to úplne o niečom inom. Je to diametrálne odlišné od týchto realistických. Obrazy Petry Cepkovej, ktoré prezentuje na výstave, pochádzajú z posledných 4 rokov. Charakterizujú ich motívy vnútorného sveta človeka a hľadanie vlastnej identity. Petra Cepková je maliarka s takým energickejším, impulzívnejším ťahom šteca, ktorá je skôr figurálnejšia, ktorá svoje obrazy komponuje vo väčších farebných škvrnách. Jej tvári a kompozície majú uvoľnenejší charakter. Je to maliarka, ktorá sa chce vyjadriť najmä cez to svoje médium, čiže malbu, formu a obsah. Je to určite taký môj vnútorný svet a vlastne tie radosti a smútky každodenného života, ktoré sa snažím prostredníctvom symbolov a rôznej farebnosti vlastne transformovať do malby. Hoci u oboch umelky nájdeme viacero tmavých obrazov, nesúvisia s pochmurným pohľadom na svet, ale s niečím úplne iným. Ja vždy, keď malujem, tak mi sa zdá, že musím ten obraz nejakým spôsobom uzemniť, alebo teda ho nejak stabilizovať, lebo mnohé z nich sú veľmi, dá sa povedať, dynamické, alebo tie ťahy, tie štetce sú veľmi dynamické. A zdá sa mi potrebné to trošku akoby skľudniť, čiže vtedy využívam tú tmavú farbu. Tam sú také nočné motívy, petržalky, a oni vlastne tým, že sú nočné, tak oni nikdy ani v živote inej farby v podstate nebudú. Hej, akože ten samotný motív a námed je v podstate o noci. O niečom, čo je tmavé. A ja som tak chcela vyjadriť v podstate tú autentickosť noci, nie že temnoty, ale toho niečoho iného, ktoré sa v nás odráža, pokiaľ sme niekde vonku v noci. Osobné motívy pretavila Petra Cepková napríklad do obrazu, ktorý je jej srdcu veľmi blízky. Nazvala ho Matilda a vidieť na ňom môžete portrét autorkynej starej mamy. Predloha bola fotografia z nejakých 30. rokov 20. storočia a ja si povedal, že ten obraz som veľmi dlho už vedela, že ho chcem namalovať, ale tak nejak som ho odkladala vlastne a vznikal ako jeden z posledných v tom období maliarskom a keďže to je veľmi osobná téma, tak som sa snažila spracovať tú tému tej starej mamy, ktorá mi aj teda chýba, bola teda takým významným prvkom našej rodiny, ako každá stará mama si myslím, tak vlastne je tam také znázornenie, kde som využila symboliku červenej farby ako krvi, teda alebo nejaké metafory, také expresie. Prijmite pozvanie týchto dvoch talentovaných výtvarníčok na koráb číslo 13. Ponúknu vám na ňom asi 50 obrazov, plných snovej poetiky, miešajúcej sa s impresionizmom a expresionizmom, ktoré vám ukážu, aké rozdielne môžu byť pohľady umelca na svet. Daniela Papová, Teatrim.